Dobrý, v krátkosti vás prevediem natáčaním filmu. Vo filme ste videli hercov, zamalovaných, digitálnych, a teraz ich uvidíte vo skutočnom živote, ako vyzerajú. Naše štúdio Hvar navštívilo. Niektoré zábery sme točili na Hvare, iné zas za zeleným plátnom. Tu sú ukážky z natáčania. Akcia! Akcia! Ďalší krásny deň. Akcia! Čo si povedal? No. You are stupid. To stačilo. This is Jimmy. Klapka. Akcia. Starý blázon. Že vraj duchovia? Make-up sme použili na rany, zombíkov a Jane Nicholson. Čiže sme museli spraviť veľa kostýmov. Tu sú dve na ukážku. Mali sme jedného zvukára, ktorý k každému momentu vyrobil 3 zvuky a ja som si vybral jeden, ten najlepší. Mali sme aj menšiu skupinu hudobníkov. Tu ju máte. Teraz vám v krátkosti ukážem efekty. Na herca sme dali špeciálny oblek, ktorý ste mohli vidieť na Gloomovi, v Pánovi prsteňov a hlavne v Avatare. Vo filme sa zjavoval v digitálnej forme. To je jasné, že sme najprv museli spraviť 3D model v počítači, ktorý pomocou zložitejších programov opakoval všetko po hercovi, ale v digitálnej forme. Najprv sme natočili film, potom sme dorobili pozadie a nakoniec sme to spojili dokopy. Teraz sa jedným okom pozrime na strihanie. Tak nejak vyzerá konečná verzia postrihaného filmu. V hornej časti je konečné video a ako to vyzerá. Je to nejaké až takéto dlhé. Čo si mohli všimnúť. V dolnej časti sú všelijaké zvuky a nahovorené. V dolnej časti je, tu sú hlasy, hudby, v týchto troch rozdelených. Tu vidíte aj mikrofón, hudba 1, hudba 2. Strihanie trvalo 5 dní, ale teraz vidíte konečnú verziu. Takto to vyzerá. Tiež sme potrebovali umelé končatiny a krv. Krv mal herec za končatinou a keď nôž vsekol, rozrezal aj vresúško s krvou a začala striekať. Jednoduché, nie? Takto jednoducho som vás previedol filmom. V popise budete mať tento film v plnej verzii. Prezradím vám, že naše štúdio pripravuje nový, taký kratší film, ktorý by mal výjsť začiatkom septembra. Prezradím vám len toľko, že sa bude volať Hríby a tu máte ukážku hudby z toho filmu. Tak čaute.